Nice! Pekne, takže bad news. Že Harry idú do baráku. Prišiel som nejaký pičus a zajebala si všetky. To sa ja nepočujem nič, ty koľko. Kámo, to je, že majú veľmi tie veci, ak to je v piči. Ja zraň. Už zraň, ty koľko. Ja nemám náboje. To tam nedá vydrať, pozrieť, bohužiaľ. Čo je za zbraň? Kurva, drhnú mu! Čo piču? Čo to kurva? Rest! Ty suka jedna! Kde zabiť? Žiješ? Ticho. Ja to čo mám ja, mi weekend povedz. Čo je za zbraň? Jebe ti, to znamená, že to hrám Airsoft Event, to čo... Nice! Zober to! Vlazí ti, ty ma gore! Uď! Počúvaj! Miken, si živý? Kurva, to je zlako, ty idiot! Počúvam! To je na to! Vedla! Jak to mohol prežiť, kurva? Ty kokot. Kľúče na mňa! Koľko? Ja normálne nesiam ani otáčať, čo ti jebe. Čo sa mi za vyjebaný z... Knockoutou ma pastiami, Miken! Pestiami! Spali kokot, napríklad zemrák. Napríklad zemrá. Perus. Rejstíček od otca. Zavolám chlapcov z osady. Ujebeme ťa. Rejst, kokot, nenabíjaj. Tak to byli chlapci, revolver. Chlapci, rozlepte ho, áno. Prosím, práva to.